čo je to identita človeka? Od čoho si ja môžem odvádzať svoju identitu? Či od náboženstva, či od geografickej polohy, kde som sa narodil, či od svojej národnosti ako Slovák alebo Slovan. Dnes vidíme rôzne tendencie uberať sa k tomu slovanstvu a rusofilstvu a podobne. Z čoho si ja môžem odvádzať svoju identitu? Rozumiem otázke. Čo je identita? Pre mňa problém identity je problémom ontologickým, skôr problémom existencionálnym, že čo je človek. O svetle súčasného poznania, vedy o realite, o našej realite, človek je špeciálny živočíšny druh. Inteligentný druh, jedinečný, ktorý nemá podobu nikde inde vo svete. A ten jedinečný človek, ten živý druh, ako Boží výtvor, má svoj čas a má svoj priestor. Keby som sa mal vyjadriť nejak matematicky, nejakej matici, predstavme si nejakú maticu s prvkami, ja som ako človek nejaký prvok v tej matici. Tá matica je Božím výtvorom. To je Boží výmysel. A teraz tá matica má svoj priestor a svoj čas. Ale tam je nekonečne mnoho iných prvkov. Ja hovorím, že ten môj priestor, v ktorom ja žijem, a v mojom čase, ktorým ja disponujem, nie je nejako privilegovaný alebo uprednostňovaný voči iným prvkom tej istej matici. A v oblasti teda kresťanskej viery, keď sa pýtam na identitu, tak musím povedať, že moja identita nie je nejako privilegovaná voči ostatným, s tou spoločnosťou, ktorou ja tvorím jednu súčasť. Teda neexistuje ani ontologický, ani nejaký iný dôvod, prečo ja by som mal byť privilegovaný. Tým odpovedám, že moja identita nie je privilegovaná. Keď sa pozrieme do spisov Novej zmluvy, apoštol Pavel hovorí, že ani Žid, ani Grék, ani otrok, ani skýta, ani obrezaný, neobrezaný, krstený, nekrstený nie je, ale všetci sme zjednotení v Kristu. Teda v kresťanskom kontexte my sme kresťania. A to je moja identita. A nikdy by som, ja napríklad vždy nejak ťažilo alebo mýlilo, keď som bol veľvyslancom v Maďarsku a som počul, že my Maďari, dokonca v kresťanských kruhoch. Tam to majú dosť tak späť. Áno, vždycky v kresťanských kruhoch my Maďari, my maďarskí kresťania. A ja dokonca mali maďarskú zástavu vyvesenú na priečeli modlitební. Tam, kde my na Slovensku máme kríž napríklad. A na otázku, prečo je tá zástava? Ale potom máme, lebo ten stredný pruh je biely. Nože v tom bielom pruhu ten biblický text tak krajšie vyníma. Vidíte, ten mix-up, procedúra národnosti s vierou. A ja hovorím, ani Žid, ani Grék, ani Róm, ani Slovák, ani Maďar. Ale sme jedno v Kristu. Tak toto je môj pohľad
na identitu. Ešte vám skočím do reči. Vy ste povedali, pre kresťana je identita kresťan, prvoradá. Čo to ale znamená pre ňoho, že je kresťan ako identita? Ako identita, ako kresťan pre mňa znamená, že som nositeľom tej náuky, alebo tej viery, tej koncepcie života, ktorú doniesol na túto zem Boží syn, Ježiš Kristus. Moja identita je spätá s kázňou na vrchu, kde sú všetky etické princípy, ako sa ja mám chovať k spolubližnému, k chorým ľuďom, k žene, ku spoločnosti, v ktorej žijem. Nesmiem kradnúť, nesmiem podvádzať, musím zastávať pravdu za akúkoľvek cenu, nesmiem podvádzať svoju ženu, musím spravodlivo žiť a žiť v pravde. Toto je veľmi zhruba vyjadrená koncepcia kresťanstva ako idei, ktorá proste nejaká filozofia, nejaký izmus doteraz neprekonal. A toto je proste aj cieľom a takým zámerom šíriť, byť príkladom susedom spoločnosti, v zamestnaní, kdekoľvek sa pohybujem, že teda ja zastávam iné názory. Nemusím to častokrát hovoriť nahlas. Stačí žiť ten príkladný život kresťana, nehlasí to, nie s bubnami. To, čo sme za komunistickej éry robili, nemohli sme veľmi vykrikovať, že sme kresťanmi, ale sme žili ten život, ktorý sa stal našou, by som povedal, nutnosťou života. Čo ľudia, ktorí nie sú kresťania, neboli k tomu vedení, alebo proste z objektívnych dôvodov nie sú kresťania, môžu si oni svoju identitu odvádzať, dajme tomu, od národnosti? Je to v poriadku? Isté, že to tak je. Silným takým motívom tej národnej identity je teda jazyk. Keď sme hovorili o tej Matici, kde ja som jedným prvkom, tak isté, že tam je snaha, že získať výhodu nejakú. Ako náhle nejaká skupina ľudí začne hovoriť o tom, že možno, že sú viac a že majú mať väčšie práva, väčšie privilégia, že sa z toho okraja v tej Matici chcú dostať napríklad na tú diagonálu, ktorá možno rozhoduje, čo sa deje v tej veľkej Matici, rozmýšľajúc matematicky, tak tam je zárodok nacionalizmu. Keď začne niekto hovoriť, že moja identita, napríklad slovenská, je viac ako toho Maďara, ktorý má iný jazyk. Alebo keď začnem zdôrazňovať iba krásu mojej materinskej reči, čo napríklad sa stáva. Ten, kto nehovorí mojou rečou, je menej cenný. To je cesta do pekla. Rozumiete? A preto ten multikulturalizmus má čosi do seba v tom zmysle, že ja nesmím znevažovať a zneuznávať toho, ktorý má iný jazyk, inú farbu pleti, alebo jednoducho pochádza z inej kultúry. Kde je rozdiel medzi zdravou národnou uvedomovosťou, hranica, s nacionalizmom? Isté, že existuje, viete, akože človek miluje svoju vlast, svoju rodnú krajinu, svoj rodný jazyk. Ja keď
som bol vo Veľkej Británii, tam som pracoval viac rokov a vždycky som bol pokúšaný emigrovať. A napríklad ja som mal taký budíček v mozgu, že vyšli sme takých jednoduchých, chudobných pomerov, keď sme sa zobrali, šetrili sme peniaze, kupovali sme obrazy, kupovali sme knihy, ktoré boli tu, v tomto byte. A ja som bol vo Veľkej Británii a teraz som myslel, že ja mám nechať tým komunistom tie krásne knihy, ktoré ja som našporil a našetril a poukladal, pekne zaregistroval v mojej knižnici. Rozumiete, to bola láska k mojej knižnici, ktorá mi nejak bránila. Však ja to tým bezbožným, ateistickým komunistom nenechám. Za nejakú cenu vrátil som sa. To znamená, chcem tým povedať toľko, že existuje láska k tej svojeti, k rodnej pôde, k rodnej zemi. Človek miluje svoju vlast, ale nesmie znovu prehlasovať, že nad moju vlast už nikto iný nie je. Viete, že ja nesmiem uprednostniť moju lásku a musím uznať aj lásku druhého k jeho vlasti. A tá je rovnocenná. Nesmiem svoju vlast pokladať za viac cenu ako vlast toho druhého. Vplyvy multikulturalizmu sú útokom na našu kultúru, možno že neorganizovaným, alebo sú obohatením alebo skúškou našej kultúry? Isté, že to súvisí s súčasným problémom tých emigrantov, ktorý proste táto situácia vyvoláva tento problém. Či multikulturalizmus je nosným prvkom, prispieva k rozvoju národných kultúr, alebo nie. Kým Turci prichádzali za prácou do Spolkovej republiky Nemecko, integrovali sa, naučili sa tú reč a stali sa súčasťou tej novej kultúry, tak vždycky sme počuli, že akým úžasným obohatením to je pre Nemecko ako také. Ale ako náhle, vidíte, do toho vstúpil islám a myslenie islamu. A teraz prišla druhá, tretia generácia tých pôvodných usídlencov a tí zrazu furt chcú byť iní. Že nestalo sa to, čo sa predpokladalo, hej, že asimilácia bude nejaká prirodzenejšia alebo efektívnejšia? Áno, sa myslelo tak, viete, že oni sa asimilujú aj v oblasti ideológie, myslenia, náboženstva, filozofie. A vidíte, že ten islám je tak silný, že sa nedal prekonať. Viete, akože je zaujímavý jav, akože Maďarsko. Viete, Maďarsko, to veľké Uhorsko bolo okupované Turkami 150 rokov. A dodnes nachádzate v Maďarsku mešity. A to nejak tak zostalo, že tá kultúra nejakým spôsobom, tam, kde neodišli ako v Bosne a Hercegovine, to stále tam je. Vidíte, tým, že ten islám neodišiel úplne po tureckej okupácii. Tá krajina zostala islamská. Ja nehovorím, že nastalo niečo zlé. Viem, že nastalo niečo, čo naozaj v prostredí kresťanstva je cudzie. A teraz, keď do toho sa vpustí ten militantný
duch islamu, tak vznikajú problémy s multikulturalizmom. A to je to, čo dneska my prežívame, že islám ako taký môže byť obohatením kultúry, kultúrneho prostredia, prinesú nové myšlienky, nové idei. A akceptujem ich iné náboženské myslenie a v tej koncepte pluralizmu ich uznám za rovnocenných. Ak oni uznajú za rovnocennú ideu aj moje kresťanstvo, tak nič sa nedeje. Takže ako náhle tu začína ten džihad, to myslenie džihádu, že vygumujme to pohanstvo, ktoré oni pokladajú kresťanstvo, tak začína niečo zlé, proti ktorému zrejme kresťanstvo stavia nejaké bariéry. Aj keď nevie aké, pretože nedá sa to vyriešiť silou, mocou. Skôr to poukazuje možno na slabosť kresťanstva, že nedokáže čeliť ideou, myšlienkou voči tomu, čo preniká z cudziny do nás. A to, čo preniká z cudziny do nás, a ak by sme pripustili, že preniká a potenciálne preniká možno, že aj radikálny islám, je odpoveďou na tento radikálny islám slovenský nacionalizmus? No tak odpoveďou určite nie je. Slovenský nacionalizmus nie je o nič lepší ako ten radikálny islám. Viete, to je to, že znovu sa vraciam k tomu, že ako náhle neuznám, že nie som privilegovaný, tak začína byť zlé. Ak slovenský občan svojím myslením si myslí, že jeho myslenie, jeho kresťanská koncepcia je lepšia ako to, čo prichádza zvonka, tak vzniká ten konflikt. Potom začína ten zápas, kto z koho, čo môže mať veľmi neblahé dôsledky. Viete, toto aj v minulosti, ten stret civilizácií, to Fukuyama dávno predpovedal, že raz dojde k stretu tých civilizácií. A to nebude civilizácia ekonomického charakteru, silového, vojenského charakteru, ale to bude stret ideí, myšlienok, kresťanstva a islamu, alebo akéhokoľvek iného izmu. Keď sa vrátime k našej identite, ak môžem hovoriť za kresťanov, ako identite kresťanov, myslím si a zároveň sa pýtam, že ťažko sa asi hľadá hranica medzi autentickým prežívaním kresťanstva, snahou o bytie reálnym kresťanom a zároveň toleranciou voči inému. Že myslím si, že dosť ťažko sa hľadá hranica medzi týmito dvomi. Áno, viete, akože to je problém tolerancie. Viete, otázka je, že môžem byť tolerantný k netolerancii. Viete, to znie veľmi filozoficky, ale to je veľmi reálna otázka. Do akej miery ja môžem tolerovať toho, ktorý je netolerantný? Kresťanská koncepcia ide tak ďaleko, že hovorí, miluj svojho blížneho. To je veľmi ťažká koncepcia. A musím, teraz možno prvýkrát o tom hovorím, že my sme v Lani, v lete mali neskutočný zážitok jedného prepadu rómskeho votrelca do našej chalupy. Prepadol nás v noci, zviazal, všetko nám ukradol. Zviazal nás, zavrel nás, proste my sme boli totálne bezmocní. Zobral auto, peniaze, platobné karty, všetko cenné, čo našiel v chalupe.
mňa zviazal remeňami tak silne, že som mal celú ruku podliatú krvou. Potom po viacerých, no keď som sa díval na tú zafarbenú ruku, takú krvavú červenú, potom to začalo žltnúť, som sa vždycky díval a hovoril, že toto je farba toho môjho Róma, ktorý nás prepadol. Pane Bože, ako ja ho môžem milovať? Keď všetko mi pripomína tú zločinnosť, ktorú mi vyviedol. A vtedy som akože totálne pochopil aj s manželkou a s deťmi, že teda milovať nepriateľa je možno najväčšia úloha kresťana. To nie je jednoduchý problém. To možno my krásne vieme o tom kázať a zvestovať skazateľní a citovať písmo, ale žiť toto, ten, kto to nezakúsil, viete, tomu ani neporozumie, čo to je. Kto nebol postavený pre tú výzvu. Áno. Pokiaľ túto výzvu a túto realitu neprežije na vlastnej koži. Ale nehovorím to ako nejak beznádejne, viete, z tohto existuje východisko, pretože ten príkaz, Kristov príkaz, milujte svojich nepriateľov, je trvalý, nezmeniteľný a dokonca je hodné preto trpieť a znášať útrapy, znevýhodnenia, stratu auta, vykradnutie chalupy. Dokázal to niekedy niekto? Milovať svojho nepriateľa? Ja som osobne nepočul, pretože myslím, že to musí byť veľmi autentické. Pretože ten, kto možno, že existujú, viete, ja nie som tak zbelý v teologickej literatúre alebo misionárskej práci, kde misionári kdekade počujete, že ich zabíjajú, smrtia, unášajú ich. A isté, že žijú v takom prostredí a neboja sa. Dokonca v minulosti boli ľudia, ktorí išli zvestovať a misionovať medzi malomocných. Vedeli dopredu, že onemocnenie, viete, kontakt s malomocnenstvom znamená definitívnu nákazu. Definitívne vyrieknutie smrti nad sebou samým. A napriek tomu tí ľudia išli. Viete, existujú ľudia, ktorí tomu porozumeli, pochopili, že toto je Kristov príkaz a že tá odmena nakoniec prichádza. A myslím, že všetci tí, ktorí išli touto cestou, vlastne život vyhrali. Ja verím tomu, že raz vo večnosti tí ľudia sa tam objavia. Má človek sám z vlastných síl, alebo má človek sám tú silu v sebe, aby vedel odpustiť nepriateľovi, ktorý mu škodí bez dôvodu? Máte tendenciu odplácať, to je človekovi, ale teraz, viete, tá výchova a ten dôraz, že nesmiem opustiť svoje kresťanské myslenie, mi bráni v tom, aby som ja začal konať podobne ako on. Odpúšťate. Viete, a tu potom vzniká taký etický problém, že Ježiš hovorí, že keď ťa udrie nepriateľ po jednom, tak nastav aj druhé líce. A on hovorí, že nastav aj tretíkrát. Takže existuje hranica, za ktorú zrejme kresťan by nemal ísť. A má sa snažiť nie silové, ale nejaké právne obranu. Alebo hľadať nejakú spravodlivú cestu, ako z tejto kalamity výjsť. Aj odpuštením, ale
viete, to odpúšťanie nejde do nekonečna. To nemôže, to ani Kristus to od nás nechcel. Viete, aj keď on, vidíte, jeho ukrižovali, bili, neodplácal, nesnažil, a pri tom pokúšaní stále cituje písmo. Odíď odo mňa, Satane, pretože je napísané. No tak ja sa potom dívam do písma, no čo je napísané, ako sa ja mám správať. Myslím, že toto je východisková cesta a riešením ľudských problémov.